Kapitola 4. Svätý duch vo vnútri. Jeho vnútorná prítomnosť. V tejto lekcii sa budeme zaoberať témou vnútornej prítomnosti Svätého Ducha v živote veriaceho pri znovuzrodení. Ján 14, 16 a 17. A ja budem prosiť Otca a dávam iného radcu, aby bol s vami až na veky. Ducha pravdy, ktorého svet nemôže prijať, pretože ho nevidí ani nezná. Vy ho znáte, pretože pri vás ostáva a bude vo vás. V tejto lekcii chcem upriamiť našu pozornosť na posledný výraz v Jánovi 14:17. Pretože pri vás ostáva a bude vo vás. Znovuzrodenie nie je len skúsenosť, skôr je to prijatie prebývajúcej prítomnosti Svätého Ducha, božskej osoby, ktorý prichádza, aby si v nás učinil svoj domov. Nie je treba, aby sa nejaký veriaci voľakedy cítil bezútešne, trúchlil, či bol stratený. Kristovým zámerom pri poslaní Svätého Ducha bolo, aby Duch Svätý, božská osoba, mohol v nás žiť a byť v nás. Boh za nás, s nami a v nás. Nový zákon nám dáva 3 vzťahy, ktoré Boh udržuje voči človeku. Prvý, Boh je za nás. Druhý, Boh je s nami. A tretí, Boh je v nás. Keď je Boh za nás, to garantuje náš úspech. Keď Boh za nás, kto proti nám? Rímanom 8:31. Ak je Boh na našej strane, sme si istí, že v živote vyhráme. Ak je Boh za nás a vy viete, že je za vás, stávate sa v živote totálne nebojácni. Bez ohľadu na to, aká ťažká môže byť situácia, bez ohľadu na tmavé oblaky, ktoré visia nad horizontom vášho života, ste v pokoji uistení, že musíte vyhrať v každej okolnosti, pretože Boh je za vás. Nemôže byť žiadna porážka, ak je Pán za vás. A vďaka Bohu, On je za nás. Ak je Boh za nás, kto môže byť proti nám? Tiež máte uistenie, že nie len, že je Boh za vás, ale na každom mieste v živote a v každej situácii Boh je s vami. Nech sú okolnosti, aké sú. Ak si kresťan, Pán je s tebou. Známosť Božieho slova, čo sa tohto týka, by určite mala spôsobiť, že nám srdce vo vnútri poskočí od radosti a vzpruží nášho ducha vo viere a dôvere. V Novej zmluve alebo v Novom zákone Biblia hovorí, že máme lepšiu zmluvu, založenú na lepších zasľúbeniach. Židom 8:6. Pri zmluve v Starom zákone Boh bol za Izrael a s Izraelom, ale nebol v Izraeli. Avšak v Novom zákone Boh je s nami a pre nás, ale máte tiež niečo lepšie. Boh je v nás. Boh si skutočne urobil domov v našom tele ako svoj chrám. 1. Korinťanom 6:19. Veriaci sú chrámom Svätého Ducha. Zo všetkých mocných pravd v súvislosti s našim vykúpením je toto špička reality nášho vykúpenia, že potom, ako nás Boh sám znovu oživil a učinil nás novým stvorením v Kristovi a svojim vlastníctvom, potom si v osobe Svätého Ducha činí v našom tele svoj domov. 1. Korinťanom 3:16. Či neviete, že ste chrám Boží a Duch Boží prebýva vo vás? A 1. Korinťanom 3:16 z rozšírenej Bible. Nerozlišujete a nechápete, že vy, celá cirkev v Korinte, ste Božím chrámom, jeho svätyňou a že Boží duch má vo vás svoje trvalé bývanie, je vo vás doma, kolektívne ako cirkev a tiež individuálne. A 1. Korinťanom 6:19. Alebo či neviete, že vaše telo je chrámom Ducha Svätého, ktorý je vo vás, ktorého máte od Boha a že nie ste sami svoji? A 2. Korinťanom 6:16. Aké je spojenie medzi chrámom a modlami? A my sme predsa chrám Boha živého, ako povedal Boh.
Prebývať budem v nich a prechádzať sa a budem im Bohom a oni mi budú ľudom. Skrze Ducha Svätého, tretiu božskú osobu, Boh sám, skrze skúsenosť znovu zrodenia, prebýva vo veriacom. Boh už viac neprebýva vo svätyni svätých, učinenej na zemi. Naše telá sa stali jeho chrámom. Vidíte, v starom zákone za starej zmluvy bola Božia prítomnosť stále uzavretá vo svätyni svätých. Nikto sa neodvážil priblížiť k svätyni svätých okrem veľkňaza a on to urobil iba s veľkou obozretnosťou. Ak sa niekto odvážil votrieť sa do svätyne svätých, ten človek padol mŕtvy. Tiež bolo nevyhnutné, aby sa každý muž v celom Izraeli dostavil najmenej raz za rok do Jeruzalema, pretože tam vo svätyni svätých bola Božia prítomnosť. A veľkňaz bol Bohom určený, aby išiel do svätyne svätých, aby ponúkol obete a učinil uzmierenie za hriechy ľudu. Ale na kríži predtým, ako Ježiš zomrel, povedal: Je dokonané. Ján 19:30. Neodvolával sa na novú zmluvu, keď povedal je dokonané. Hovoril o ukončení starej zmluvy. Nová zmluva nebola zriadená a schválená, až pokiaľ Ježiš nevstal z mŕtvych a nevystúpil na výsosť a nevstúpil so svojou vlastnou krvou do nebeskej svätyne svätých. Židom 1:3, 10:12. Ako náhle Ježiš získal pre nás večné vykúpenie, ako prehlasuje list Židom, potom a iba potom boli podmienky novej zmluvy dovršené a schválené. Keď visel na tom drsnom kríži na Golgotskom kopci, Ježiš povedal: Je dokonané. Slovo nám hovorí, že v tej chvíli opona, ktorá oddelovala svätyňu svätých v chráme, bola roztrhnutá od vrchu ku spodu. Židovskí historici hovoria, že opona bola 40 stop široká, 20 stop vysoká a 4 palce hrubá. Keď bol Ježiš Kristus ukrižovaný na kríži na Kalvárii, Boh poslal svojho posla, aby roztrhol tú oponu vo svätyni svätých od vrchu ku spodu, označujúc, že stará zmluva bola ukončená a že Božia prítomnosť už viac nebude uschovaná vo svätyni svätých, učinenej človekom. Za novej zmluvy Boh prebýva vo veriacom človeku. Všimnite si, že opona nebola roztrhnutá od spodu k vrchu, ako sa mohlo stať, keby bola opona roztrhnutá nejakým pôsobením človeka. Nie, opona bola roztrhnutá od vrchu do spodu, čo značí, že to nebolo pričinením človeka. Keď sa to stalo, Božia prítomnosť, ktorá bola uschovávaná vo svätyni svätých, sa vysťahovala z tej na zemi učinenej svätyni svätých a Boh už odvtedy nikdy neprebýval vo svätyni svätých učinenej na zemi. Pretože Boh si teraz robí svoje bydlisko vo veriacich, keď nazývame budovu domom Božím. Z časti je to správne a z časti nesprávne, podľa toho, čo máme týmto vyhlásením na mysli. Ak máme na mysli, že budova je domom Božím, pretože tam Boh žije a prebýva, tak sa mýlime. Boh neprebýva v budove. Ale ak myslíme, že budova je Božím domom, pretože je venovaná na službu Pánovi, potom máme pravdu. Je to dom Boží. Ale Boh nežije v budove učinenej rukami. On žije a prebýva v nás skrze moc Svätého Ducha. Relatívne málo kresťanov si naozaj uvedomuje, že Boh je v nich, že prebýva v ich srdciach a telách ako vo svojom chráme. Keby si mužovia a ženy uvedomovali Boha v sebe, ako v jeho chráme, nehovorili by a nejednali by tak, ako niekedy hovoria a jednajú. Niektorí kresťania neustále hovoria o svojom nedostatku moci a nedostatku schopnosti, ale keby si uvedomili, že Boh je v nich, spoznali by, že im nie je nič nemožné. Namiesto toho, aby verili, čo Biblia hovorí, príliš veľa veriacich verí iba tomu, čo cítia. Napríklad, keď sa ľudia znovu zrodia, cítia sa nádherne, ale mnohokrát neskôr povedia: Keď som bol spasený, mal som úžasný zážitok, ale Boh ma musel opustiť, pretože teraz sa necítim tak, ako vtedy. Avšak Ježiš povedal: aby bol s vami Duch Svätý až na veky. Ján 14:16. Svätý Duch neprišiel ako hosť, aby zostal len niekoľko dní. Neprišiel na dovolenku, aby prebýval v tebe len za krátky čas. Prišiel prebývať v tebe, aby bol v tebe doma na veky.
Domov Svätého Ducha v tomto živote je v tvojom tele, Božom chráme. Biblia hovorí, veriacemu je všetko možné. Marek 9.23. Dôvod, prečo sú všetky veci možné tomu, kto verí, je ten, že Boh, náš Otec, plánoval, aby veriaci mohol mať v sebe samého Boha, žijúceho v ňom skrze prebývajúcu prítomnosť Svätého Ducha. Ak je Boh vo veriacom, vtedy nič nie je nemožné. Väčší je ten, ktorý je v tebe. Prvý list Jánov 4.4 hovorí: Vy, dietky, ste z Boha a zvíťazili ste nad nimi, pretože väčší je ten, ktorý je vo vás, ako ten, čo je vo svete. Kto je to ten, čo je vo svete? To je Satan, boh tohto sveta. 2. Korinťanom 4.4. V nich zatemnil boh tohto sveta mysel neveriacich, aby sa im nerozsvietilo svetlo evanjelia o sláve Krista, ktorý je obraz Boží. Ale ten, ktorý je v tebe, Svatý Duch, je väčší. Ten väčší je v tebe, ak si znovu zrodený. Boh sám v osobe Svätého Ducha žije v znovu zrodenom veriacom. Všetko, čo Boh môže byť pre teba a robiť pre teba, je pre teba, tebe a v tebe Svätý Duch, skrze svoju prebývajúcu prítomnosť. Keby sme si skutočne uvedomovali toho väčšieho v nás, nemali by sme z diabla žiaden strach. Nemali by sme žiaden strach z toho, čo je vo svete, pretože ten, ktorý je v nás, je väčší než ten, ktorý je vo svete. Ján povedal, väčší je ten, ktorý je vo vás. 1. Jánova 4.4. Keď ideme späť k Jánovi 14.16, počujeme Ježiša hovoriť: A ja budem prosiť Otca a dávam iného radcu, aby bol s vami až na veky. Potom v poslednej časti 17. verša Ježiš povedal: On bude vo vás. To je presne to, čo Ján tiež hovorí v prvom liste Jána 4.4. Väčší je ten, ktorý je vo vás, ako ten, čo je vo svete. Niektorí ľudia hovoria: Mám slabú pamäť a jednoduché si neviem dobre zapamätať veci. Neviem si zapamätať písmo. Ja im hovorím: Prečo sa neprestanete snažiť zapamätať si písmo a nepozriete sa na Tešiteľa, Svätého Ducha, a nečakáte, aby vám on pripomenul čokoľvek potrebujete? Vidíte, jedna vec je duševne sa snažiť niečo urobiť sám a druhá vec je dôverovať mu, tomu väčšiemu, ktorý je vo vás. On je v nás všetko, čo písmo hovorí, že je. On v nás urobí všetko, o čom slovo hovorí, že urobí. A bude v nás všetko, o čom slovo hovorí, že v nás bude. 1000-krát väčší vo vnútri. Smith Wigglesworth, muž Boží, ktorého Pán mocne používal kázať vieru a činiť zázraky uzdravovania, vo svojej knihe Ever Increasing Faith, neustále rastúca viera, povedal: Ja som 1000-krát väčší vo vnútri, než som navonok. Nebol som v letničnom období veľmi dlho, keď som to čítal, a tomuto vyhláseniu bolo pre mňa ťažké porozumieť, pretože moja myseľ nebola dostatočne obnovená slovom. Vedel som, že je vonkajší človek a samozrejme vnútorný človek. Vnútorný človek je náš duch, človek, ktorý je vo vnútri. Potom, ako som čítal toto Wigglesworthovo prehlásenie, položil som knihu a čudoval som sa, ako na svete môže byť človek 1000-krát väčší vo vnútri, než je navonok. Uvažoval som napríklad, ako môžete položiť veľký hrniec do malého? Napríklad, keby bola vaša noha 10-krát väčšia ako topánka, ako by ste mohli dať svoju nohu do vašej topánky? Keby človek bol 1000-krát väčší vo vnútri, než navonok, vonkajšok by sa jednoducho roztrhol do Korán. V nočnú hodinu prišlo ku mne toto Wigglesworthovo vyhlásenie a prevaľovalo sa v mojej mysli hore-dole. Svätý Duch mi to pripomenul. Tak som sa rozhodol znova čítať tú kapitolu vo Wigglesworthovej knihe a prosil som Ducha Svätého, aby mi dal vhľad do toho, čo Wigglesworth hovorí. V knihe som sa dostal k písmu: Väčší je ten, ktorý je vo vás, ako ten, čo je ve svete. 1. Jánova 4.4. Potom som to začal vidieť.
S týmto osvetleným porozumením som cítil, že Wigglesworth musel povedať: som miliónkrát väčší vo vnútri. To ešte stále to plne nevystihovalo, pretože Boh je nekonečne väčší, než si myslíme alebo vieme predstaviť. Niekto sa Wiggleswortha opýtal: aké je vaše tajomstvo na to veľké duchovné miesto, kde ste sa dostali? Jeho odpoveď bola: všetko, čo som kedy robil, bolo si pamätať, že väčší je ten, ktorý je vo mne, než ten, ktorý je vo svete. Odváž sa jednať na základe tohto písma. Toto nepatrí iba kazateľom. Nie sú to len kazatelia, ktorí sú 1000-krát väčší vo vnútri, než sú navonok. Nie sú to len kazatelia, ktorí majú v sebe Svätého Ducha. Ján písal laickým členom, keď povedal: vy, dietky, ste z Boha a zvíťazili ste nad nimi, pretože väčší je ten, ktorý je vo vás, ako ten, čo je vo svete. Nie ste ponechaní v tomto živote pre beznádej. Ten väčší je vo vás.